rokov. Čo by sa vám mohlo stať, keby ste vypili 2 deci H2O? To je voda. Čo by sa vám mohlo stať, kebyže vypijete 2 deci H2O? Umrel. Čo ja mám zakázané od doktora. To nemôžem ja takéto veci. Keby bolo BB, borovička, tak to je niečo inšie. Ale H2O to ne. To by mi skrutilo čreva. Kto je to pacifista? Pacifista? To je nejaký ten, jak sa to hovorilo, ten paci, fik, ten tanec, nie? Ten, čo tancuje tanec paci, fik. Čo je to stromboli a kde to nájdete? Ako hovoríte, že Čo je to stromboli a kde to nájdete? stromboli, to neviem, čo to znamená stromboli. Pomôžem, je to v Taliansku. Ešte som nebola v Taliansku, viem, že sú tam Benátky, že tam na tých, aj na tých kondolách, čo to chodia, či to tam niekde není. Alebo že Stromboli? Kondola sa tak nejako volala. Alebo tá kondola by sa tak mohla volať. Si myslím, lebo tam sú väčšinou tie kondoly, čo chodia tam. Akože Taliansko je na vode. Neviem, či bude dobrá odpoveď. Doplň príslovie. Za rána, za rosy najlepšie. Zarastať. Neviem. Ako zarastať? Fúzy, alebo vlasy. A to príslovie? Za rána, za rosy najlepšie sa čo? Vyholiť. Koľko je hodín, keď sa pozriete na hodinky, a veľká je na 12 a malá na 6. Koľko je hodín? 12. Prečo je to tak? Tak, nie? Nie to dobre? 12? No, veľká ukazuje na 12. Čo ukazuje veľká ručička normálne? Tak 12. Čak to, 12 to je ako na obed. Tá ide na obed, tá pomodli aniel pána a môžete si sadnúť a papkať. A keď sa nechcete modliť, stačí len to prežehnať a už aj sedím a papam a tom človekom. No.